jeden detail. A ja sa bojím, čo... Zlaknete sa toho detailu. Ja sa strašne bojím, kámo. Dáme páni, máme novú zálohu. Filip, svet tam je pestky, tam sú. Ešte to, už to preparuje. No tak ešte sa pripravať. Hodín. A ten sa nespamätal, mi dá ban za lagovanie serveru. On ti dal ban? Nie, hovorím, že mi dá ban. O, tak to by nebolo dobré. Ty kokos. Filip, my sme na nič boli na tej výprave. Čo, prosím? Nie. Ja si to iba myslím. Neviem to ešte. Kámo, ak tá záloha nebude dobrá, tak ja... Bude dobrá, svet tam bude, česky tam budú. Nie. Aj všetky doby. Hej, fakt? Ale čo, všetko naozaj? To práve asi nie. Oj. A ešte jedna vec tam podľa mňa nebude. Aká? Dobre. Už môžete sa napojiť. Chcete to vedieť, lebo ja keď vám to poviem, vy sa tam ani neskúsite napojiť. No. Napojím sa tam. Ešte to nejde, ale sa to strašne dlho napája. A mne to už ide, mne píše, že mne už pinginguje. A mne to už dovolí. Ja sa bojím, že kvôli tej veci. Ty kokos. A čo ak tam nebudú tie veci, ktoré sme Nie, to je blbosť. To nie. Veď keď si nahral zálohu, to znamená, že by tam malo byť všetko. Všetko. No, bude tam všetko, iba tá jedna vec nie, ale ja chcem, aby ste si to zistili sami, lebo ja keď vám to poviem, vy tu rage quitnite. Nerage quitujem nič, mne to môžeš to povedať. Tak poviem to tebe, ale Filipovi ešte vypne mikrofón, oni sa prekvapí. Ja sa bojím na inventár. A to je v pohode, podľa mňa. No, pre nás to není v pohode. Ty kokos, že by sme odznova v inventár. No. Akože ja sa fakt bojím na ten inventár, lebo tak akože tu by mal trošku väčší ten inventár. On podľa mňa instantne rage quit. Ja neviem, ako to on má. Akože, a mne sa ani nedá zapnúť. Ja dúfam, že to... Dobre, som tam. Čo sa deje? Mám veci. Mám všetko mám. Máme veci, dobre. Máme všetko. Yes, dáme páni. Ty kokos. Ja už som sa normálne zlakol, že to nepôjde. Máme veci. Ale... Zombíci sú tu. A zombíci sú tu, pomoc, creepery. Shorty map není načítané. Ale achievementy máme odznova. Nie. Nie, nemám. To bol len achievement, ktorý som mal. Achievementy. Máme všetko takisto, Maťo. Nemusíte sa báť, chalani. Nemusíte... Tak ľudia, počúvajte. Však my tu hráme. V pohode je všetko. Všetko je... A tento týpek má luk. Tento zombík mal reálne luk v druhej ruke. A mne skoro... Kamu z neho vypadol luk? Počkaj, idem vám dať tú kreatív sezónu. Kreatív sezónu. Áno, na jeden deň. Dámy a páni, ja som skoro schytal infarkt ináč, keď už sme pri tom. Maťovi toto musíme zastavať pekne. Filip sa joinul, čo je super. Hej, to je dobré, budem mať radosť. Kámo, tak nakoniec sa to aj vyplatilo. Filip, mám inventár, ale nemám načítanú Jordy mapu, neviem ako písať. Ja nemám. Ale mne to asi tak nevadí. Ja nemám. Ale počúvaj. Ja sa idem osprchovať a počúvajte.
Tak všetko dopadlo dobre našťastie. Hej, všetko dopadlo dobre a ja vám dám teda tú kreatívnu sezónu do konca tohto dňa, dobre? No, ale ja už za chvíľu končím, bohužiaľ, nevadí. Tak To neviem, čus. to musí